Podpredseda vlády a minister zahraničných vecí a európskych záležitostí Slovenskej republiky Miroslav Lajčak sa koncom minulého týždňa zúčastnil Budapešti na mimoriadnom rokovaní šéfov diplomácie krajín Vyšegradskej štvorky a Nemeckej spolkovej republiky, ktoré bolo venované vývoju situácie na Ukrajine. Ministri diskutovali o možných krokoch, ktoré by mohli viesť k upokojeniu a deeskalácii súčasnej situácie. Zároveň sa zhodli na tom, že v danej situácii nie je iná možnosť, než prijatie ďalších sankcií, o ktorých by mala rozhodnúť nadchádzajúca Rada Európskej únie pre zahraničné záležitosti v pondelok 17. marca. Krajiny Vyšegradskej štvorky vystupujú vo vzťahu ku kríze na Ukrajine veľmi aktívne. Predsedovia vlád, predsedovia parlamentov a ministri zahraničných vecí prijali v uplynulých týždňoch viacero spoločných vyhlásení. Šéfovia diplomácie krajín Vyšegradskej štvorky okrem toho v listoch adresovaných vysokej predstaviteľke Európskej únie pre zahraničné veci a bezpečnostnú politiku Catherine Ashtonovej a komisárovi pre rozširovanie Stefanovi Fulemu vyzvali na urýchlenie prípravy podpisu asociačnej dohody Európskej únie s Ukrajinou. Rovnako Medzinárodný Vyšegradský fond z iniciatívy predsedov vlád krajín Vyšegradskej štvorky mobilizuje prostriedky, aby ešte v priebehu tohto roka zvýšili podporu občianskej spoločnosti na Ukrajine. Rozvoj cestovného ruchu medzi Slovenskou republikou a západnou Ukrajinou. Takouto témou sa zaoberali účastníci odborného semináru, ktorý sa prednedávno konal v Užhorode. Podujatie organizoval generálny konzulát Slovenskej republiky v Užhorode spolu s Európskym mediacentrom. Samozrejme, turistika, rozvoj turistiky na Slovensku je veľmi dôležitým odvetvím slovenského hospodárstva, ale teda nie len z toho pohľadu. My sa snažíme približovať možnosti vycestovania na Slovensko a poznávať stále nové a nové produkty. Cieľom podujatia bolo prezentovať predstaviteľom ukrajinských cestovných kancelárií a turoperátorom z oblasti západnej Ukrajiny možnosti turistických destinácií Slovenskej republiky a aktivizovať záujem ukrajinskej strany o rozvoj aktívneho zahraničného cestovného ruchu na Slovensku. Historické prepojenie miest Košic a Užhorodu, historické prepojenie Slovákov žijúcich na Zakarpátsku a Ukrajincov žijúcich na východnom Slovensku, možnosti, ktoré doteraz boli, neboli dostatočne využívané. Myslím si, že aj toto stretnutie, aj tento seminár, odborný seminár zameraný na rozvoj cestovného ruchu Zakarpátska a východného Slovenska prispel k istému pootvoreniu dverí, ktoré by mali byť vstupnou bránou na jednu aj na druhú stranu. My sa musíme navzájom informovať. Je potrebné, aby na východnom Slovensku v Košiciach, ktoré má 250 tisíc obyvateľov, vedelo vlastne, čo sa tu na Zakarpatsku deje, aké sú možnosti v Užhorode práve pre rozvoj cestovného ruchu, ale na druhej strane aj zakarpatskí tur operátori, aby vedeli, aké možnosti sa núkajú na druhej strane a objavili možno, že destinácie, ktoré sú neobjavené. Na seminári boli prítomní aj predstavitelia ukrajinských cestovných kancelárií, turoperátori a majitelia ubytovacích zariadení, ktorí majú záujem o nadviazanie alebo rozšírenie spolupráce so slovenskými subjektmi podnikajúcimi v oblasti cestovného ruchu. Slovenská Lúža je jednom centrum cestovného ruchu a v rámci zabezpečenia rekreácie na Zemplínskej Šírave začala s výstavou v roku 2012 takzvaného Thermal Parku, sme ho tak nazvali, ktorý bude využívať geotermálnu vodu. Momentálne je tam plánovaných 6 až 7 bazénov, ktoré by mali byť spustené teraz do 15. júna 2014. Bude tam wellness centrum, čiže budú tam ďalších 6 saun a samozrejme aj SPAčko, čiže proste ako na rehabilitáciu, samozrejme masáže budú urobené. Bude zabezpečené aj stravovanie. Okolo tých okamžite návštevnosť by mala byť cez 520 návštevníkov. Vo svojich prejavoch prítomní poznamenali, že Zakarpátsko a okolité regióny Slovenskej republiky majú dobrú perspektívu pre vytvorenie veľkého množstva zaujímavých turistických trás, ale táto spolupráca vyžaduje značné investície.